zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Moje meno je teda Sarah Martinková. Mám 26 rokov, narodila som sa v Bojniciach, pochádzam z Prievidze, momentálne žijem v okrese Dunajská Streda. A mojou prácou je momentálne hlavne štúdium ekonomie a práva v Bratislave. Okrem toho som konzultantkou v Informačnom centre pre mladých Partizánske a už 13 rokov dobrovoľničkou pre Informačné centrum pre mladých v Prievidzi. A teda spolu s mojou kolegyňou sme sa rozhodli začleniť sa do tej skupiny neformálnych mladých, ktorí chcú nejako zmeniť teda, povedzme, že svet, začneme Slovenskou republikou. A teda momentálne máme rozbehnutý projekt pre znevýhodnenú mládež v centrách pre rodiny s deťmi alebo teda pre komunitné centra. Ten projekt rozmenený na drobné, chceme ich pripraviť vlastne na budúci život, na to, aby keď výjdu z toho centra pre rodiny s deťmi alebo z tých komunitných centier, aby sa vedeli zaradiť do tej, nazvime to, normálnej spoločnosti, aby vedeli prijať oni ich, ale aj aby vedeli, ako zapôsobiť, ako, aby to okolie prijalo zase tie deti. A preto chceme aj v rámci tohto projektu prejsť aj na klasické školy medzi žiakov, aby sme ich naučili, že sa môžu s niekým takým stretnúť. Moje meno je Tereza Gabrišová, mám 26 rokov, pochádzam z Prievidze a som absolventkou teda vysokej školy v odbore sociálna práca. Tam som aj po celý čas praxovala vlastne v centre pre deti a rodiny, čiže tam už vznikla tá moja cieľová skupina, ktoré som mala teda blízko. Momentálne pracujem ako konzultantka v Informačnom centre mladých Partizánskom, ale taktiež teda pôsobím ako dobrovoľnička v ICM Prievidza. No a teda som manažerkou projektu, ktorý Sarah spomínala. Teda tam vznikol asi ten nápad na tú cieľovú skupinu a tým, že sme doposiaľ pracovali aj s tou mládežou, tak nám to bolo také srdcu blízke. Počas školy ja som mala možnosť prísť s nimi do kontaktu aj s tými sociálnymi pracovníkmi, aj so zamestnancami. A potom počas školy ja som tam robila vlastne aj prieskum v rámci mojej diplomovej práce, čiže už to ma zaujala aj celková tá téma. A vlastne potom aj počas teraz, ako som konzultantkou, tak sme robili veľa takých charitatívnych zbierok, ktoré sme im odovzdávali. Čiže už tam sa to tak premostilo. A teda tým, že robíme s mládežou, tak oni do tejto kategórie spadajú. Takže sme sa rozhodli pre túto cieľovú skupinu. Ešte, ak to môžem doplniť z takého neprofesionálneho hľadiska, keďže Terka je v tom vyštudovaná, má na to tak profesionálny pohľad, tak ja som to vnímala. My sme mali už teraz vlastne v rámci leta prvé stretnutie, kedy tie deti mali tábory, tak na tomto jedno sme mohli byť účastničkami a mohli sme si to s nimi vyskúšať, že ako to vlastne berú. A tam je veľmi veľký rozdiel, ako tie deti vnímajú to formálne vzdelávanie, ktoré musia absolvovať a ako vnímali s nami to neformálne vzdelávanie, kde to vlastne berieme formou hry, tým, že ich chceme počúvať, dávame im možnosť. A napriek tomu, že veľakrát, a zrovna v tomto prípade sme boli upozornené, že dávajte pozor, sú to aj také jednoduché deti. Pre mňa dieťa také ani neexistuje v tomto smere neformálneho vzdelávania, lebo s tými deťmi sa dá pracovať, s tou mládežou. Čiže sme sa toho tak chopili, tej myšlienky, že tie deti chcú, môžu a chceme im dať tú možnosť. Že aby to neboli len tie deti v škole a aby len nesedeli aj oni medzi tými deťmi v školách a toto musíte vedieť a takto to musí byť, ale že poďte nám povedať, že ako to cítite vy a ako by ste sa k tomu postavili vy a viesť ich tým správnym smerom, už len tak postrčiť, nasmerovať, ale nie, že tlačiť ich tam, kam vlastne možno ani nechcú ísť. Ja začnem asi, lebo Terka tým, že mala takto tú profesionálnu skúsenosť, ja som absolútny laik v tejto téme. Pre mňa to bola úplne, že prvá skúsenosť s tými deťmi teraz a ja som bola tak neuveriteľne milo prekvapená, že ešte som sa tak zlakla toho, že pozor, jednoduché deti a pozor na to, čo hovoríte, ako hovoríte, ale oni boli
tak aktívne, tak sa chceli zapájať, že mňa už len táto skúsenosť tak utvrdila v tom, že áno, toto je to, že ktorým smerom by sme mali ísť, kde to je treba. Že som si tak povedala, že veď oni sa snažia, oni chcú pomáhať medzi sebou, že im stačí niektoré veci naozaj len veľmi jemne znázorniť a oni už tú cestu idú úplne sami. Že toto bola taká tá moja, asi ten most, ktorý som ja potrebovala prejsť, že vyskúšala som si to, viem, aké to je, viem, že s nimi chcem pracovať a povedala by som, že v mnohých ohľadoch zbožňujem všetku mládež, že rada s nimi pracujem, ale je to úplne iná práca. Naozaj je to také oveľa emočnejšie s tými deťmi v tých centrách pre rodiny s deťmi, lebo je tam úplne iný druh vďačnosti. Nemám niekedy povedať, že na tej škole je to o tom, že som vďačný, nemáme školu, nemáme teraz prírodopis a nemáme dejepis, ale máme tu nejaké paninky, ktoré nám prišli niečo porozprávať. Akože v konečnom dôsledku to tie deti baví, ale tuto to bolo úplne o niečom inom. Bolo to v rámci ich tábora, bolo to v rámci ich voľna a napriek tomu sme dostali takú úžasnú spätnú väzbu, že chceme, aby ste prišli, chceme vedieť o rôznych témach, chceme vedieť, akú máme možnosť kariéry, keď odtiaľto odideme, čo vlastne mám robiť, že je pekné, že ich tak formálne na to pripravujú, ale aj tak to neberú od tých svojich sociálnych pracovníkov, berú to úplne inak od nás. Čiže hovorím, že chcela by som v tomto pokračovať a rozširovať to nejakým spôsobom. Presne ako Sarah spomínala, tak my sme boli také rovesničky pre nich. A možno z toho vonkajšieho prostredia, čiže bolo to pre nich také inakšie. Tak nám bolo úplne vidno, že vlastne aj tí zamestnanci tam by s nimi mali tieto veci prechádzať, ale možno to chceli počuť, vedieť aj z inej strany, možno z toho vonkajška. Srdcovka to bola moja, táto cieľová skupina, lebo ja som mala možnosť ísť priamo aj teda do rodín, lebo som pôsobila aj v teréne a v ambulancii. Čiže viem veľmi dobre, čo sa v tých rodinách pri tom odobratí odohrávalo a teda už aj potom v tých ubytových zariadeniach, v tých pobytových. A viem, že tieto deti, oni to veľmi ocenia. Presne ako spomínala Sara, že tie deti v tých školách to tak neocenia. Tieto deti ocenia už len tú prítomnosť toho človeka a len to, že mať záujem vôbec niečo takéto s nimi rozoberať a že majú priestor sa oni sami vyjadriť. I keď akože tie začiatky boli také, že išlo to z nejako schlpatej deky, ale už potom, keď sa rozprávali, že môžu skutočne a že sme ochotní alebo teda chceme počuť tie ich názory, tak smelo rozprávali. Čiže podľa mňa je to potrebné, aby aj táto cieľová skupina si zažila to neformálne vzdelávanie. Vlastne s týmto projektom nám čiastočne ale veľmi pomohla Žanet a Eduma 4Z. Ja som už predtým absolvovala 4V Akadémiu vnímavosti, ktorá mi dala veľmi veľa, lebo ja som tam bola presne cez ten storytelling inklúzii. Čo sme tak nejak začlenili aj do toho nášho projektu, že tá inklúzia medzi tými deťmi na školách a tými deťmi z nevyhodneného prostredia je naozaj veľmi potrebné to rozvíjať a na tom pracovať. A my sme sa sem dostali vlastne tak, za takého rozbehnutého vlaku sme naskakovali. Mňa oslovila vlastne Veronika z Edumy s tým, že je takáto možnosť, že budú sa podávať projekty. A my napriek tomu, teda, že už sa nám rysoval projekt a už sme ho mali viac menej schválený, tak sme si povedali, že a prečo nie, že vieme sa dozvedieť niečo viac. Tá Eduma mi vždy niečo dala a nevidím to ako stratenú šancu vždy sa niekam pridať. Je to proste o tom, že tá Eduma a celkovo tieto organizácie by mali takto spolupracovať, prepája to. Veľmi to prepája a je to veľmi prospešné. Čiže ja som si hneď povedala, že ako prišla táto možnosť, hneď sa volala Tereske, že proste poďme do toho, fakt sa to oplatí. Ja mám s tým len pozitívnu skúsenosť a ani by som nemenila. Akože som veľmi rada, že som sa toho zúčastnila a vždy, keď bude možnosť, tak určite sa zúčastním znova. Áno, presne ako na Sarách. Žanet, tam vnikla aj tú myšlienku tej emócie do toho projektu, aj teda po tom storytellingu sme už išli od prvoti, ale aj možno, že chceli sme ísť aj cez tú virtuálnu realitu, čo sme aj do toho projektu zakomponovali. Čiže, a potom prišla táto príležitosť a myslím, že obe sme za ňu vďačné, lebo nám veľa teda dala. Rozhodli sme sa teda, že je pre nás nielenže prospešné, ale potrebné založiť občianske združenie. Tým, že my síce pracujeme pod informačným centrom mladých, ale
presne ako nám Žanet tu otvorila tie obzory, že to informačné centrum je super, určite to nezahadzujeme, ale pracuje jednoducho plošne. My potrebujeme niečo, hlavne pri týchto deťoch, čo som si naozaj odskúšala, vidím to, už to viem, že potrebujeme to spraviť na jednom mieste a potrebujeme ísť do hĺbky. Čiže určite chceme založiť občianske združenie, ktoré sa bude špecializovať priamo pre tieto deti, kde budú poskytované naozaj tie informácie, ktoré potrebujú, poradenstvo vždy, keď to budú potrebovať, a zároveň im chceme dávať tú potrebnú edukáciu na to, aby naozaj sa vedeli do toho života zaradiť a vždy sa na nás budú vedieť obrátiť. Že chceme tu byť naozaj pre nich, kedykoľvek to bude treba. A čo som ešte vlastne od začiatku nespomenula, škoda, že tu nemám našu prezentáciu a všetko s tým spojené, ale my sme sa už nedávno vyjadrili, že jeden projekt jednoducho nestačí. Že my naozaj sme zistili pri tomto, že sa to nedá v rámci jedného projektu zvládnuť a že naozaj je potrebná nejaká ďalšia tá organizácia, ktorá sa bude tým deťom naozaj hlbkovo venovať a bude ich na to pripravovať. A my same sme odhodlané k tomu sa ešte školiť, ako sa bude dať, len aby sme im vedeli dostatočne odborné odpovede, ale zároveň im to poskytnúť tak, aby ich to bavilo, aby ich to zaujalo. Presne tak, lebo tento projekt bol ako keby taký pilotný, že teda, že či sa to vôbec ujme, či to tie deti budú chcieť, či s nami budú komunikovať, a ujal sa, čiže vidíme to na to občianske združenie. Že bude to mať pre nás zmysel a bude to mať zmysel aj pre centra. Čo dúfame teda, že v budúcnosti by sa nám podarilo, snáď, máme také akože veľké vízie. Chceme to dať určite celoplošne na celé Slovensko. Zatiaľ sme iba v našom regióne, ale určite by sme to chceli ďalej posunúť a možno počase, ak budú teda tie centra ochotné, by sme sa chceli zamerať aj na zamestnancov, aby vedeli s tými deťmi pracovať aj viac neformálne. Akože vždy ich určite budú brať ako určitú autoritu, kdežto keď tam prídeme my, tak rovno si tykáme, sme kamošky a proste úplne inak sa nám otvoria. Ale tie deti si to úplne inak berú z toho, keď majú to, že sedia v lavici a naozaj píšu, čo sa hovorí, a keď majú možnosť sa vyjadriť cez to neformálne vzdelávanie, kde im dávame možnosť naozaj úplne, že vypustiť všetky myšlienky, ktoré majú v hlave, a dávame im ten pocit, že žiadna odpoveď nie je zlá. Že čokoľvek, čo povedia, je to ich individuálny pocit a nemajú sa za to, ako sa cítia, cítiť ani vinné, ani že niečo povedali zlé, že jednoducho treba veci hovoriť tak, ako sú a tak, ako ich cítia. Možno keby som ešte mohla doplniť, vlastne pri tých našich vzdelávaniach nie sú zamestnanci a to veľmi vidieť, že teda tie deti sa otvoria. Samozrejme, akože teraz, keď sme boli na tom tábore, tak boli tam s nami animátori, ale tiež to bolo v tej rovine, že boli to elementy z externého prostredia, že tie deti ich brali už viac menej ako kamarátov, stále ako niekoho, koho treba počúvať, ale vedia sa pri nich otvoriť, a bolo neuveriteľne super pre mňa zážitok, že pán, ktorý tam mal na starosti, vlastne riaditeľ toho centra. Áno, tak takto. Aj keď tam sedel s nami a hrali sme napríklad nejakú aktivitu s Dixit kartami, neuveriteľný príbeh zostavil on, že tie deti normálne zostali, že wow, že aj takto sa to dá, že on sa s nami zapojil, že, a brali to úplne, že ako je jeden z nás, už ho odvtedy ho vnímali úplne inak a vedeli rozprávať úplne inak. Zrazu také príbehy chrlili zo seba, že vidieť, že keď tá autorita sa trošku dá na tú ich úroveň a ukáže, že veď aj ja som otvorený takýmto veciam, tak tie deti sú úplne iné. Napriek tomu, že to nebola úplne pre nich tá najsilnejšia autorita, riaditeľ alebo niečo takého, tak napriek tomu to bolo pre nich veľký skok, keď on sa zapojil medzi nás a začal hovoriť presne na tej ich úrovni, tak aby tomu rozumeli a tak, ako to vnímali. Tak začnem tým, čo už tu rozoberáme, a to je ten tábor. Nech to dám na konkrétny prípad. My sme tam teraz s nimi rozoberali, či vedia, čo je šikana, kyberšikana, keďže medzi tými deťmi, povedzme, nebudeme sa tváriť, že to tam neexistuje, je to tam. A je to tam dosť citeľné, čo my sme pocítili tak isto, keď sme tam prišli, pretože už len tým, že nám ten pán povedal, že sú tam nejaké jednoduché deti, a povedal to nie tak ďaleko od tých detí, tak ako náhle sme začali, cítili sme tam ten rozkol, že bola skupinka jedna, skupinka druhá,
A jedni sa smiali druhým a čím viac sme prechádzali tými aktivitami, tým, že sme im dávali možnosti sa vyjadriť o tej emocii, ako by to brali, tým, že sami z ich hlavy vyšlo to, aké to môže mať následky pre toho človeka, ktorý je šikanovaný, tak vlastne sami došli k poznaniu, že ku koncu bolo tak viditeľná tá zmena, kde prešli zo šikanovania a posmievania sa tomu jednému konkrétnemu človeku, ako prešli k tomu, že mu začali pomáhať a že na konci už mu ani nepomáhali a že ho začali podporovať. Bola to hodina a pol a bol tam nádherný progres. A všetko to fungovalo proste len cez tie emócie, cez to, že tie deti to vyjadrili same. Tá mládež. Proste akože... A čo som veľmi nadšená, že tam sme našli presne mladého chlapca Davida, ktorý má 19 rokov, vyšiel z tohto centra sám a sám preň začal pracovať. Že tým deťom chce odovzdať svoje skúsenosti a toto sú ľudia, ako je aj on, ktorým chceme naozaj ponúknuť aj my spoluprácu, že aby nám pomáhal, lebo sme síce externý element, ale stále sme niekto, kto prišiel a neprežil si to. A tie deti to úplne inak vnímajú, ako keď tam nastúpime my z úplných rodín a z naozaj, že sme od malička, teda za seba hovorím, boli obklopení láskou a všetkým, čo im bolo nejakým spôsobom odobraté, že sa ich vzdali a tie deti to proste úplne inak prežívajú ako my a povedia si, že no dobre, oni nám sem prišli rozprávať, ale vlastne o nás nič nevedia. A preto sme sa rozhodli, že do tohto nášho neformálneho vzdelávania by sme veľmi radi začlenili niekoho a naozaj ho aj viedli, aj naučili, že ako sa to robí, že niekoho takého z toho ich prostredia. Že to vidíme ako veľké plus, ktoré by nám veľmi pomohlo. Má skúsenosť s tým, že pred nami sedeli takí významní ľudia. No tak predtým som bola roztrasená, ale to ja som pri všetkom. Ale keď sa oni začali otvárať so svojimi príbehmi, teda s tým, že boli to taktiež na začiatku obyčajní ľudia, taktiež začínali možno ako my, tak bolo to také bližšie a bolo to motivujúce, inšpiratívne. Čiže potom už sa na ne pozeralo možno, že aj trošku z iného uhla. Počas prezentácie to tiež pre mňa bolo stresujúce, ale ja som taký človek. A potom tie rozhovory, bolo to motivujúce a hneď nám vedeli dať spätnú väzbu, hneď vedeli možno kam by nás zaradili, že kde nás vidia, ako nám môžu pomôcť. Čiže bolo to inšpiratívne. Niečo prebehlo prvé hlavou, že ja som bola tak neuveriteľne pokojná pred tým, ako sme mali ísť prezentovať, že až som sa z toho cítila čudne. Lebo ja som naozaj, presne preto to som vďačná Edume, že nás na to tá Žanet jednoducho pripraví. Že si tým prejdeme tak, že už ako náhle mám ten výsledok pred sebou a mám tu tých ľudí, už sa necítim taká nervózna, už som si viac istá tým, čo robím a tým, čo hovorím. Tým, že aj s ňou to tisíckrát prejdeme, tisíckrát prerobíme a stále sa nad tým zamýšľame z iných uhlov, tak som si stále viac a viac istá. A hlavne u nás veľmi veľa robí asi aj to, že už máme niečo to rozbehnuté a že už máme nejakú tú osobnú skúsenosť, nazvime to tak. A presne ako Tereska povedala, že mne veľmi pomohlo, keď sa nám oni otvorili. A to nie len, že začínali tak, ako my, ja som nikdy nezačínala od úplnej nuly. Že keď som počúvala teda pána prezidenta, ktorý hovoril, že v Amerike čistil podlahy, umýval a prišiel a bol na nule, tak som si tak povedala, že wow, že keď to dokázal on z úplnej nuly a kam sa dostal, tak prečo nie my? Že ja som vždy mala to zázemie, tú rodinu, niekoho, kto... Mala som školy, vedela som ísť na nejaké ďalšie školenia. Vedela som, aké mám možnosti a čo môžem robiť preto, aby som sa posunula ďalej a že za mnou niekto stojí. Že naozaj som si nikdy nezažila to, že začať od úplnej nuly. A to bola ďalšia vec, keď to tak hovorili, že som si uvedomila, že tie deti tam proste začínajú. Toto mi tak otvorilo oči, že bolo to naozaj presne inšpiratívne, motivujúce, nabilo ma to neskutočne energiou, že tí ľudia sú tak pozitívni a že aj negatívne myšlienky, negatívne reči okolia vedia premeniť tak neskutočne pozitívnu energiu, že som si povedala, že takto to chcem robiť, nechcem sa vzdávať a chcem týmto smerom aj ja takto pomáhať a som rada, že sú ľudia, na ktorých sa môžeme obrátiť. Že tiež im záleží na tých istých hodnotách a že to vidia ako potrebné zmeniť.
Teraz dokonca ideme teda na návštevu do toho diagnostického centra, kde sa chceme dohodnúť, že vlastne tiež, čo tiež prišla akože taký podpich od Žanet, že prečo nie? Že tiež je to tá cieľka, dokonca by sme povedali, že oveľa tak emočne zraniť, viac zranená, ako tie deti z detských domov, čo nechcem samozrejme porovnávať. Nežila som v tom, neviem, nechcem hovoriť ich emócie, ale že tiež by bolo veľmi dobre sa na nich zamerať. Takže tam sme sa hneď rozprávali o prvej spolupráci. Potom s nadáciou Volkswagen. Tam sme sa rozprávali tiež o možnosti tvorby metodik a rôznych takýchto propagačných materiálov, že s tým by nám veľmi radi pomohli, že tiež sa do tohto zapojiť. Nemajú priamo program vlastne akoby pre nás, ale s týmto by nám určite vedeli pomôcť. Potom sme sa ešte teda rozprávali s pánom riaditeľom Erasmu, ktorý veľmi dobre pozná informačné centra pre mladých. A teda mňa veľmi osobne potešilo, že nám povedal, že je takáto reforma v rámci ICM super. Že on už to dlhodobo videl tak, že treba sa niekam posunúť a že tá mladá krv priniesla úplne niečo iné. Že zväčša teda aj cez ICM neformálne vzdelávame, ale že takéto programy tam ešte neboli. Že tam sa väčšinou venujeme tomu istému a že v tejto neformálnom vzdelávaní vidí tú cestu, že ktorá je hodná teda podporenia a toho, aby sa na tom pracovalo. Tak nám bolo tak povedané aj od neho, že je vlastne čiastočne aj smutné, že my ako neformálna skupina mladých ľudí musíme kvázi plátať to, čo štát nie je schopný vlastne nejakým spôsobom. Že kde oni robia diery, tam my jednoducho musíme hľadať tie záplaty a nejakým spôsobom. Lebo keby štát bol schopný a vnímal tie problémy tých detí, že tam naozaj treba iba zmeniť nejak rétoriku, nejako inak sa s nimi rozprávať, inak k ním pristupovať, tak úplne inak to aj vyzerá. Že a zase stále sa točíme okolo tej inakosti a nikto to nerieši a nikto si to nejak extra v týchto oblastiach nevšíma. Čo si myslím, že hlavne tí sociálni pracovníci by asi od nich by mali isté podnety, že vidia, že tie deti nechceme ani z našich detí v školách, ani z týchto nejakých robotov. Hej? Že poďte robiť toto a toto budete a takto, ale rob to, čo cítiš. A takto by sme ich k tomu chceli. Rob to správne, rob to v rámci zákona, ale rob to, ako to cítiš.